Ahojte, v tomto videu si spolu prejdeme maturitu 2012, časť Language in Use a konkrétne part 2, Britain's Best Beaches. Za túto časť môžete získať 10 bodov. Máme tu doplniť 10 slov na prázdne miesta. Vyberajte tie slova vy sami, nemáme nič na výber. A ide o slovíčka, ktoré majú gramatickú funkciu. To znamená, že tu môžu byť predložky, členy, nejaké časti slovies, pokiaľ sloveso zložené z viacerých častí a podobne. Môžeme sa na to pustiť rovno. Odporúčam, aby ste si najskôr vy sami doma spravili tento test a teraz už budem rovno hovoriť správne odpovede a vysvetlíme si to spolu. Môžeme ísť na to. Budeme to rovno aj prekladať, aby sme rozumeli. Cornwall is still the most popular place to stay in the UK. Cornwall je stále najpopulárnejšie miesto na bývanie alebo na prespanie v Spojenom kráľovstve. Tu už aj vidíte hore príklad 00, že sa má doplniť d. A to kvôli tomu, že niektoré štáty musia mať ten člen d pri sebe. Napríklad the UK, the USA. In the USA, in the UK. Ďalej máme from romantic places to fabulous family hotels and campsites. Cornwall really does have it all. Od romantických miest k úžasným rodinným hotelom a kempovacím miestam. Cornwall to všetko skutočne má. Tu sme doplnili tu, pretože je to ustálené from to, od do, alebo od k. No? From to. For a British coastline that could be mistaken for the Mediterranean. Takže to britské pobrežie môže byť zamenené alebo si môžeme zmýliť s tým stredozemným. Tu sme použili be, je tu vytvorený pasív. Could be mistaken. Môže byť zamenené, čiže vždycky pasív je zložený z toho slovesa be v správnom tvare plus príčastie minulé. Tým, že nám tam dali ešte preto aj to could, preto musí byť ten tvar be v neurčitku. Could be mistaken. And sandy beaches that people dream about. A visit to Cornwall is a must. A piesočnaté pláže, o ktorých ľudia snívajú, návšteva Cornwallu je nutná. A visit to Cornwall. Tu máme, ja vám skúsim, ak tu aj vlastne budete vidieť, vyskúšame, že by som vám tu mohla aj napísať text, a visit, že by ste to aj videli. Tu. Visit to Cornwall is a must. A tuto sme mali do, to tam máte ukázané. Tu bolo takisto tu. To sme mali v 32 by to bolo každému jasné. Dobre. Takže a visit to Cornwall. Tu kvôli tomu, že oni používajú, pokiaľ je to nejaký direction, nejaký smer, predložku tu. I have been to England several times. Bola som v Londýne. Áno, oni používajú to tu. Preto a visit to Cornwall. Whether it's a romantic getaway or a family holiday, Cornwall has something for everyone with a wealth of hotels, caravans and camping sites several minutes from the sea.
Takže 34 sme mali for. Vysvetlíme si. Či už je to romantický útek alebo rodinná dovolenka, Cornwall má niečo pre každého s obrovským množstvom hotelov, karavanov a kempovacími miestami zo pár minút od mora. Takže tu už keď si to preložíme, tak vidíme has something for everyone. Áno, pre sa povie po anglicky for a 35 je from. Several minutes from the sea. Od mora. Zase podľa prekladu. With one of the very best sandy beaches on its doorstep, Trevornick Holiday Park, the 5-star camping facility, has got alebo has all the ingredients for a great family experience. S jednou z najlepších piesočných pláží na svojom prahu alebo na svojom vstupe Trevornick Holiday Park 5-hviezdičkové kempovacie zariadenie má, takže buď has got, alebo ešte by uznali all. Áno, takže vieme, has got znamená má, keď tam je has all, má všetky ingrediencie pre skvelý rodinný zážitok. Áno, a tu končíme. Potom je posledná veta. Dogs are welcome too. Psíkovia sú taktiež vítaní. Tu sloveso are, to sa nám hodí najviac podľa významu tej vety. Keď si to preložíte. Tak a posledný odstavček. But while it has become a celebrity paradise, even the most popular areas have hidden secrets. Ale zatiaľ čo sa stal rajom, tu máme has become, predprítomný čas, ktorý sa skladá z have alebo has. Pokiaľ je tam tretia osoba, máme tu it, takže musíme doplniť has. Hej, he, she, it, has. Ostatné osoby majú have. Takže, ale zatiaľ, čo sa stal rajom pre celebrity, dokonca najpopulárnejšie miesta majú skryté tajomstvá. Takže present perfect, have alebo has, príčastie minulé, past participle, to je tretí stĺpček v tabulke, alebo pokiaľ je pravidelné, tak pridáme do alebo edo nakoniec. Tu máme become, je nepravidelné, takže tretí stĺpec v tabulke nepravidelných slovies. Amazing seafood restaurants and quiet coastal walks. For example, these are some of its attractions for visitors. Alebo of the attractions for visitors. Máme zase dve na výber. Úžasné reštaurácie s morskými plodmi a tiché prechádzky po pobreží. Napríklad, toto sú niektoré z jeho atrakcií, pokiaľ tam dáme its, hej, ako myslené toho Cornwallu, alebo do. V tom význame to je ako z týchto atrakcií pre návštevníkov. You will wonder whether, alebo if, it's worth going abroad. Že budeš, alebo budete sa čudovať, whether, alebo if. Takto trošku, nech vám to tam nezamadzia. Whether, if, či sa oplatí ísť do zahraničia.
Áno, takže wonder, budete sa čutovať, alebo budete pochybovať, či vôbec ísť do zahraničia. Whether aj if znamenajú či. Zase, keď si to preložíte, čo sa vám tam najlepšie hodí. Asi vám to poposúvam, aby ste to dobre videli, tie, ktoré sú zložené. Pokiaľ máte k tomu nejakú otázku, môžete mi napísať dole do komentára pod video a dúfam, že vám to pomôže pri maturite. Držím vám veľa palce, aby sa vám darilo. Ahoj.